Stojí! Bohu dušu! A mne dukáty! Och, kde by som vzal dukáty? Som záhradník a volám sa Demeter. A v košíku nesiem hrušky a jablka a idem na trh, aby som ich predal. Aha, práve som dostal chuť na hrušku. Vieš čo? Daj mi jednu hrušku, lebo bude sebou zle. Nedbám, ale to nie je obyčajná hruška, ale čarovná. Čarovná. Keď ju v neprávosti zješ, narastie ti nos na 3 míle. Čo? Mal si pravdu, Demeter. V neprávosti som zjedol hrušku. Ani som ťa nepoprosil, aby si mi ju dal. No, ani som už nekúpil. Ratuj! Vidíš? Neveril si, že je čarovná. Ale ako teraz budem zbíjať? Veď ma všetci vysmejú. Ratuj, Demeter. Dobre, pomôžem ti. Zjedz toto jablčko. Aby mi narástol ešte dlhší nos? Nerozprávaj a jedz. Predaj mi, prosím ťa, Demeter, jednu hrušku a jedno jablčko. Nedbám. Ďakujem. A maj sa dobre. A som záhradník. Na rúšku. Kúpil si čerstvé hrušky, urodený pán. Ľudský, dala sem. No, ale najskôr zaplaťte, lebo obaňujete. Narastie vám nos, lebo ju jete v neprávosti. Odprať záhradníka, pišta. No, pane, proč sa? Pane. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný zemepán, priveď záhradníka. Pomôž sa, záhradník. Dobre, ale za pomoc zaplatíte vrece dukátov. Pišta, prines vrece dukátov.
Prosím, pane. Oj, ale ťažké. Pista, pomáhá rýchlo. Zjedzte to jablko. A mne narastla mi ešte väčšia nos. Za šťastný si mi, pán. Už nemala tlý nos. A po druhý raz nejedzte hrušky v neprávosti. V nepravosti. Na zdravie, veľkomožný pane.